Pamätáte sa, na tejto chodbe sme boli pasovaní. Ja som si myslela, že vstupom do základnej školy sa môj rozprávkový život skončil. No mýlila som sa. V novembri ma čakala úžasná akcia. Pasovanie prvákov. V Suľkovskom kráľovstve sme predstúpili pred kráľa, ktorý ma pasoval za malú žiačku veľkej školy. Potom nasledovala čarovná noc. Prechádzali sme komnatami múdrosti, odvahy i zábavy. V komnate hojnosti nás čakali samé dobroty. Pred spaním nám večernica prečítala rozprávku a zaželala dobrú noc. Vôbec som sa nebal, lebo všade ma sprevádzali veľkí žiaci. O pár rokov neskôr pripravili pre nás pani učiteľky výlet do rozprávkovej krajiny Habakuky. Aj peniaze tam mali habakukovské. A koľko rozprávkových vecí tam bolo. Keď sme boli o niečo starší a o pár centimetrov vyšší, prišli sme na vyučovanie v kostýmoch pirátov. Aj pani učiteľka. Viete, aká bola pekná? Všetci nás obdivovali. Okrem učenia sme si pripravili jedlo a spolu sme plnili skupinové úlohy. A keď sme sa kúpali v sudoch, pekne za sebou sme striedali sudy so studenou a horúcou vodou. Vraj sa máme otužovať. To bol zážitok. Zaujímavý domček na strome tiež hoci kde neuvidíte. Poďme do našej triedy. Kde sa zase zakopávaš? Videli ste koncert na chodbe? Nie? Tak ste prišli o veľa. Žiaci prvého aj druhého stupňa predviedli svoje umenie v hre na klavíri, na trúbke, na husliach i harmonike. Iní sa na chvíli stali spevákmi. Pán riaditeľ im odovzdal kytičky ako veľkým umelcom. Ja som v rámci výchovných koncertov navštívil aj skutočné koncerty, divadla, vystúpenia športovcov i mágov. Toto je družobná škola v Poľskom Gogoline. Mne sa páčil deň detí, ktorý sme tam zažili. Deň plný zábavy, hier, športu, hudby, sladkosti. Aj ten prísnejší učiteľ sa na nás usmieval. No ja nemôžem zabudnúť na jeden výnimočný zážitok v tejto družobnej škole. Po trojhodinovej ceste autobusom nás privítali naši priatelia. Pochutili sme si na výborných raňajkách a potom sme si zmerali sily v rôznych súťažiach. Prepáčte, ale vysmedla som. Voda je život. Preto sme si vždy v marci pripomínali Deň vody. Nezabudnem, ako sme prišli všetci oblečení v modrom a na školskom dvore sme vytvorili veľkú živú kvapku. Nie každý bol nadšený, že si musel sladké a farebné nápoje nechať doma. Cez prestávky sme si pripíjali čistou vodou. Bola to akcia plná zážitkov a zaujímavostí o najvýznamnejšej tekutine našej planéty. Nielen ja, ale aj mnohí žiaci sa tešili na Fašiangový karneval. Mám pocit, že býval každý rok krajší a masky zaujímavejšie. Stretli sme sa so Simpsonovcami, videli úžasný bal Labutie jazero, Drákulu, ohrozené pandy, morské akvárium, popcorn i strapce hrozna. Porota vždy vedela, ktoré masky má oceniť. Na najlepšiu kolektívnu masku čakala veľká torta. A k Fašiangom patrí aj pochovávanie basy. Aj keď sme sa báli čerta, zažili sme vždy kopec srandy a vtipné glosy pana farára nám prezradili, aký vlastne sme. Jar som mala veľmi rada. Najskôr sme utopili morenu, ktorej mi bolo aj ľúto, pretože vždy bola veľmi pekná. Šli sme s ňou po celom meste, spievali, kričali a nakoniec pred utopením v Kysuci sme ju aj podpálili. Ja som mal rád aj Deň zeme. Súhlasíte so mnou, že najkrajšou planétou v našej slnečnej sústave je Zem? Dňu Zeme, ochrane a čistote životného prostredia sme venovali celý týždeň. Každý deň sme prišli oblečení v inej farbe, aby sme vyjadrili jej pestrosť a krásu. Som rád, že som aj ja prispel k zveľaďovaniu životného prostredia. Vysadené kvety a kríky sú tiež našim dielom. Zimné obdobie tiež nebolo na zahodenie. Pani učitelia, ďakujeme vám. Pýtate sa za čo? Za úžasný program na lyžiarskom výcviku. Lyžovanie, karneval na svahu, guľovačka, korčulovanie, divadielka či diskotéka boli jeho neodmysliteľnou súčasťou. Na lyžiarskom bola noc plná smiechu, zábavy, hádzania gumových medvedíkov. V tom výbuchu smiechu sme ani nezbadali, že vo dverách stal pán učiteľ a tak sa pár medvedíkov ušlo aj jemu.
Dni plné smiechu a zábavy boli aj vtedy, keď na Mikuláša anjel i čert odmeňovali. Svojsky. Keď Lucia vymetala zlo zo všetkých kútov tried. A 1. apríla, keď aj pani učiteľky ukázali svoj zmysel pre humor a prišli učesané a oblečené tak trochu netradične. Aprílovo. Neodbiehaj od zimy. Záver kalendárneho roka sa v našej škole vždy spájal s posedením pri vianočnom stromčeku. Žiaci z každej triedy zapalili sviečku a prednesli vianočné želania. Zazneli tóny tichej noci a tí, čo poznali slova, sa pridali. Všetci sme sa chytili za ruky, aby sme ako rodina vždy držali spolu. Učíte sa radi cudzie jazyky? Ja áno, aj keď sú o niečo náročnejšie. Neverila som, s akou peknou akciou sa spájajú. Je to Deň európskych jazykov. Good morning, guten morgen, buenos dias, buongiorno, bonjour, dobré utro, jo napot, dzień dobry. Takto nás pri vstupe do školy pozdravili žiaci. Cez prestávky nám na pripravených stanovištiach predstavovali krajiny, ktorých jazyky sa v našej škole učia. Zapojili sme sa na rôznych aktivitách, pomaľovali si tváre vlajkami, pozerali si výrobky z jednotlivých krajín a pochutili si na maškrtách. No najviac nám chutili brinzové halušky. Takto nám pani učitelia spríjemnili bežné dni v škole. S týmto dňom boli o niečo neskôr spojené aj exkurzie do Anglicka a Rakúska. Na Londýn a jeho Big Ben, na vianočne vyzdobenú Viedeň a návštevu čokoládovne budem dlho spomínať. Máte radi fyziku? Noc astronómov mala svoje čaro. V skupinkách sme urobili plagát Svet z môjho pohľadu. Vo hvezdárni nám oko super ďalekohľadu umožnilo pozorovať vesmír. Súčasťou návštevy bola aj prednáška. Po návrate do školy sme si pozreli film o hviezdach. Viete si predstaviť, ako sa zaspáva, keď si pred spaním pozriete film o hviezdach? V škole sa dobre spí aj cez noc s Andersenom. Pamätáte si na rozprávky Malá morská víla, Čiška Redeka a Čatko? Ich autorovi Hansovi Christianovi Andersenovi je venované podujatie Noc s Andersenom. Najskôr sme súťažili v knižnici a potom sme pokračovali v aktivitách v škole. Pekná prezentácia o živote a diele, čítanie rozprávok a ich dramatizácia či výtvarné stvárnenie deja potešili každého, kto má rád rozprávky. A tie má rado každé dieťa. Uhádnete prečo? Škola v noci je bomba, ale určite by som súhlasil, keby škola v prírode trvala aj mesiac. Učili sme sa trochu ináč. Hrali sme sa uprostred prírody, chodili sme na túry, cvičili sme. Doteraz som nepochopil, kde mali pani učiteľky skrytú kameru, keď nás vždy všade videli a počuli. Dobre sa nám začínali aj letné prázdniny. Letný tábor Sulkovačík bol jednoducho super. Aj pani učitelia sa stali na chvíľu žiakmi. Spolu sme sa hrali, chodili plávať, spoznávali krásne miesta. Stretli sme tam veľa iných detí, s ktorými sme sa zabávali. Až mi bolo ľúto, že sme sa po týždni museli rozlúčiť. Aj cez vyučovanie bolo niekedy fajn. Zvláštnu atmosféru mal Deň mlieka. Všetci sme boli v bielom. Cez prestávky sme dostali mlieko a pochutili si na chutných jogurtoch. Mňa zaujali výtvarné práce a predmety, ktoré deti zhotovili z téglikov od jogurtov, plastových fľaš od mlieka a iného obalového materiálu. Výborným spestrením vyučovania boli aj exkurzie. Každá bola niečím výnimočná. Mňa nadchli tie, ktoré boli spojené s prehliadkou planetária a technického múzea v Košiciach. Plná kvetov a kvitnúcich stromov bola aj návšteva arboreta v Mlyňanoch. Nevynechali sme ani Topoľčianky, kde sme videli tie najkrajšie kone. V Bratislave nás nadchli televízia Markíza či Bratislavský hrad a chvíľku sme sa zahrali na poslancov Národnej rady Slovenskej republiky. Vtipné momenty boli aj v zoo v Zlíne. Učiteľka hovorí: "Choď ďalej od toho plota, nevidíš, že tam je orangután?" A žiak: "Nebojte sa, pani učiteľka, veď ja mu nič neurobím." Samozrejme, všade kopec srandy. Vďaka pani učiteľky a páni učitelia. Aj za návštevu vysokých a nízkych Tatier, Spišského hradu, Tatralandie, akvaparku v Dolnom Kubíne, Jasenovej, Banskej Štiavnice,
a mincovne v Kremnici. Myslím si, že najobľúbenejšie akcie boli spojené so športovými aktivitami. Na olympijský deň tak ľahko nezabudnú. Spolu s deťmi z družobnej školy z poľského Gogolina sme si zmerali síly vo viacerých disciplínach. Každý si prišiel na svoje. Milujeme tieto akcie aj preto, že sú to dni bez bifľovania a sedenia v laviciach. Cirkovským športom číslo 1 bol pre mňa florbal. Žijú ním jednoducho všetci. A nesmie zabudnúť ani na futbal, stolný tenis, na súťaže Človeče nehnevaj sa a pestru šarkaniadu či atletický trojbel v školskom klube. Nádherné boli aj turistické vychádzky a tancovanie v rytme zumbí na školskom dvore či v telocvični. Oživením vyučovania boli aj besedy s významnými osobnosťami, projekty, filmy a príprava na rôzne súťaže a olympiády. Niektoré prípravy prebiehali v obývačke pani učiteľky, ale mne to nevadilo. Aspoň som ju videla v domácom oblečení. Pani učiteľky, páni učitelia, ďakujeme za všetko pekné, čo sme tu mohli prežiť.